Z okolia rakúskeho Kice je vidieť aj počuť doďaleka. Viete, že do roku 1918 bolo toto územie súčasťou Maďarska? Ale čokoládu tu začali vyrábať až začiatkom 70. rokov minulého storočia. Vidieť a pochopiť všetko z jej produkcie určite nie je záležitosťou na pol dňa. Ani neviete, ako som sa nachodil. Hlavne, ak som sa chcel dostať až na strechu. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby, it's wonderful. S ochutnávaním v podnikovej predajni to je podstatne jednoduchšie. To sa dá zvládnuť ľahšie. Ale pozor, aby ste sa neprejedli. Ak sa to predsa len stane a nepriviezli vás v kočíku, odporúčam prechádzku k nedalekému zámku. Alebo beh. Toto je Roman Hauswirth so svojím bratom Petrom patrí k tretej generácii výrobcov čokolády. Zdá sa, že si v spoločnom riadení firmy dobre rozumejú. Podľa Petra sa ešte nikdy nepohádali. A toto už je Franz Hauswirth Junior. Do fabriky vraj nechodieva často, ale my sme ho predsa len stretli. Firmu prevzal od svojho otca a v roku 2006 ju odovzdal do rúk svojich dvoch synov. Samozrejme sa museli pod jeho prísnym dohľadom najskôr osvedčiť. Táto elegantná dáma je pani Gabriela Hauswirth, manželka Franza Hauswirtha juniora a matka oboch súčasných riaditeľov spoločnosti. Vo firme stále vykonáva dôležité účtovnícke práce. Počítanie a práca v rodinnej firme ju očividne bavia a do dôchodku sa tak skoro nechystá. Jej synom to neprekáža. Práve naopak. Kto vie, čo si o súčasnom riadení firmy myslí jej manžel? Údajne žartom hovorieva, že to jeho bolo lepšie. Ale pozor, je tu už najmladšia generácia a tá sa intenzívne zaúča. Haló, nezdá sa vám, že by ste radšej mali poriadne zabrať? Aj keď podľa vlastných slov budú obaja súčasní riaditelia radi, keď to ich deti od nich tiež raz prevezmú. Napokon sa nám Peter Hauswirth predsa len pokúsil vysvetliť záhadu z predchádzajúcej časti. Ako sa vlastne do malej čokoládovej guľôčky dostane rum? Ten obsahuje na začiatku neuveriteľných 95% alkoholu, ale zriedi sa presýteným cukrovým roztokom. Takto upravený sa nakvapka do špeciálneho prášku. Cukor potom na vonkajšej časti kvapky skryštalizuje a tak vznikne jemná krusta, ktorú postupne obaľujú čokoládou až do požadovanej hrúbky. Veru, táto práca by ma celkom bavila. Na záver ešte obligátna otázka o plánoch do budúcnosti. V Kice vraj zamýšľajú rozšíriť výrobu nesezónnych výrobkov, ako sú napríklad čokoládové banániky alebo pralinky. My sme v ich podnikovej predajni odhalili ešte aj niečo iné. Ale o tom až niekedy na budúce.